indícia je chodím a počúvam. Chodím a počúvam. Ornitolog. To je vaša indícia. Ornitolog počúva vtáky, aké prilotili. A teraz pozor, dva gongy, vy to asi poznáte, v priebehu nich už je to na obrazovke. Vybraného niekoho? Ja, tak začneme zľava, Michal. Michal. Mhm. Matej, bude mi cťou. Akurát, keby som vedel, čo sa opýtať. Nie. Či chodí v prírode, nie? Áno, ešte by mohol byť, ale aj odborník na zvukové štúdia a robí miestnosti pre... A prečo by po nich chodil, vieš? Aby počul, no, či tam ten zvuk je. Akustiku. Samozrejme. Áno, je to akustik. Ale toto je také explicitné, vieš, že chodím a počúvam, že musí asi chodiť viac. Nechajme ho. Ale veď je to jeho. Toto necháme tebe, Ferino. Dobre. Áno. Túto pôvodní otázku. No poď, Michal. Matej. Chodí Matej po dedine, chodí Matej po dedine. Chodí Matej nie, po dedine, po interiéri. Chodí po interiéri, Matej? Áno. Matej je akustik. No a čo? Sa... Áno, je, vážne? Áno. Pôjdeme skôr domov. Ale ľahká indícia bola. Ľahká. Matejko peniažky nedostane, ale nie. Veľmi. Ľahká indícia. Súcitná indícia. Dajme to ešte, dajte inú. Dajte inú. Keby sme dali indíciu, odmeriam a pošlem ho, kam patrí. Akustik. Je to nám pinklik na náhrávu. Matej Žák je skutočne akustik. Matej, ja... Ty sa to už nudíš. Čo? Ty už sa to nudíš. Ja odkedy vymýšľam tie indície, tak ma to prestáva. Ešte sa máme smiať, Michala, robiť sa, že o tom nevieme, ale nie.